Moje meno boli z týchto textov sa ti trasú nohy. Tvoje meno pozná každý kvôli TikToku a sám si nenapísal ani jednu slabiku. Toho týme naozaj vynikáš. No v roku 25 pomaly zanikáš. Viem, že ťa to sere, hlavu si bucháš o dvere. Yeah. To, koľko máš peňazí, to si nehaj pre seba. Značkové oblečenia, to ti do života nič nedá. Nastupuje, svoje meno reprezentuje, do toho komerčakov kritizuje. Sú rozmaznaní ako deti, ich tracky nie sú nič viac ako smeti. Síce máme 12 rokov, ale aspoň nie sme sprostí ako tie ich texty. Stačí používať svoju hlavu a konečne prestaň myslieť na prachy a slavu. Sme iba malé deti, ktoré píšu pravdu a vy ste len pozreli, čo si robia hanbu. Získáš pozornosť za 13-ročnú chlapku na ulici, myslíš, že sedíš na tej najvyššej stolici. Nastal čas to celé zakončiť týmto rímom. Už radšej skončil aj s tvojim celým tímom.